Vedeli ste, že aj tu na Slovensku máme nášho vlastného Foresta Gumpa? Ja som Forest Gump. Fakt, nevymýšľam si. Akurát sa nevolá Forest Gump, ale Peter Horváth. A nie je z Greenbow, Alabamy, ale z Nových Zámkov. Vrať sa domu do Greenbow. Do Alabamy! Neloví krevety, nekosí trávniky, ani nie je investor v Apple, robí z domu ako živnostník. No a nebehá, ale jazdí na bicykli. Uteč, Foreste, utíkej. Od toho dne, když jsem někam šel, tak jsem utíkal. Typický profesionálny cyklista, ktorý je platený za to, aby šlapal do pedálov a ktorý súťaží na veľkých etapových pretekoch ako Tour de France, najazdí ročne okolo 30 000 kilometrov. Tí úplne najväčší makači, špičkový vrchár Richie Porte, olympijský víťaz Ricard Carapaz alebo víťaz VLT Sepp Kuss najazdia okolo 35 000 kilometrov. V tom sú zahrnuté aj všetky tréningy a ostatné súťaže, kde jazdíte v háku v závetrí za ostatnými, to znamená, že je to o mnoho ľahšie. Aj profík, ktorý nejazdí na niektorých z Grand Tours, ktorý sa zameriava skôr na jednodňové klasiky, najazdí ročne okolo 20 až 30 000 kilometrov. Aj pre nich to znamená byť v sedle 3 až 6 hodín denne. No a keď sa amatér, vášnivý cyklista chce na konci roka pochváliť svojim kamarátom, k akému výkonu sa to on tú danú sezónu vypol, tak 10 až 15 000 kilometrov chlapi, koľko som najazdil, je skvelý výsledok. No a potom je tu už spomínaný 40-ročný Forest, Peter. Viete, koľko kilometrov spravil on len za rok 2022? 71 000! Takto žírám. Viac ako dvojnásobok toho, čo tí absolútni profíci. To máte každý jeden deň v roku, takmer 200 kilometrov, či je vonku minus 20, sneh a poladovica, alebo leje ako skrhly, alebo sú 30 stupňové horúčavy. Trvalo mu to spolu 2640 hodín, čiže šiel priemernou rýchlosťou 26 km za hodinu, alebo teda každý jeden deň bol v sedle viac ako 7 hodín. A teda pre istotu nejazdí na elektrickom bicykli. Čistý blázon alebo stroj, nehodiace sa si preškrtnite. Zaujímavé tiež je, že to nie je nejaká prehratá stávka, alebo novoročná výzva, alebo príležitostný rozmar. On to tak robí už roky. V 2018 najazdil 51 000 km, v 2019 54 000 km, v 2020 70 000 km. V roku 2021 skončil iba na čísle 62 000. To lebo padol z bicykla, krásne ináč tie slovenské cesty musia byť, on by vám o tom porozprával, zranil sa a mesiac bol mimo prevádzky. V 2022 potom najazdil spomínaných 70 000 a v 2023 len 51 000 km. Zaujímavé tiež je, že má normálnu prácu, on robí projektanta. Zaujímavé tiež je, že stále dokola celé roky chodí po tých istých cestách a skončí v tých istých Nových Zámkoch. A zaujímavé je aj to, že to nie je žiaden profík, nesúťaží, chodí solo. Teda nejazdí v pelotónoch alebo s kamarátmi, nemusia sa hecovať ako na nejakom crossfit tréningu. Jednoducho ho baví točiť pedálmi. Běháte za světový mír? Běháte za ženská práva? Podporujete bezdomovce. Za zvířata. Lidi nevěřili, že by někdo mohl běhat jen tak. Aby som ho teda citoval, je to čisto záľuba. Bicyklujem už 25 rokov a asi ma to tak povediac trocha moc chytilo. No a verte či nie, aj jemu sa často nechce. Pozerá sa na zlú predpoveď počasia, váha, prehovára sa, ale nakoniec si aj tak povie: idem si len tak troška pokrútiť. Potom prejde na koniec ulice, štvrte, mesta a do druhého mesta ako ten Forest. Řekl jsem si, že když už jsem tak daleko, otočím se, poběžím dál. A potom to už ide aj samo. Len si predstavte tú rutinu, tú monotónnosť, ten stereotyp. Ale jeho jednoducho aj baví točiť pedálmi, aj je odhodlaný a je aj vytrvalý. Tým sa dostávam aj k prvej veľkej pointe tohto videa. Aj na našom slovenskom Forestovi vidíte, ako extrémne dôležité je robiť to, čo vás naplňa, čo by ste robili aj zadarmo, aj keby si všetci naokolo vás ťukali po čele, že to nie je zdravé. Zase odtiaľ potiaľ, vážený, telo sa mu za toto nepoďakuje. A to už musí byť nejaká porucha toto. Ja neverím, to je nereálne, telo by toto nevydržalo.
Keď to tak nebudete cítiť, keď vás tá práca, čo robíte, nebude naplňať, tak stratíte motiváciu pri prvých nezdaroch, alebo hejte sa na to vykašlete a do záchoda spláhnete svoju investíciu, všetky tie schopnosti, čo ste si roky piplali. Choďte a tancujte aj vy, ako by vás nikto nevidel, spievajte, ako by vás nikto nepočul, pracujte, ako by ste žiadne peniaze nepotrebovali. A uložte si toto video a pozrite vždy, keď sa aj vám nejakí trolovia budú snažiť pokaziť deň. Vlastne to je jediná vec, čo ma na tomto celom prípade mrzí a druhá hlavná inšpirácia celého tohto videa. Peter síce nemal nič proti jeho natočeniu, ale zároveň mi odmietol dať akýkoľvek rozhovor, aj keď som ho viackrát prosil a pýtal si. Z tej odpovede je zjavne cítiť, že je otravený z hejterov. Pre mňa je to hnus! Komentáre potom určite nebudem čítať. Budem sa to snažiť hodiť za hlavu a brať s nadhľadom. Buďte teda takí dobrí a nechajte mu nejaký pekný pozdrav a povzbudivý koment. Ale hlavne si zapíšte do poznámok kriklavou zvýrazňovačkou, že úplne každý na tomto svete má hejterov. Každý! V tejto našej knihe sa dočítate o chlapíkovi, ktorý videl cez 15 000 filmov. Úplne čistý blázon to je. A on práve kvôli tej svojej vášni založil filmovú databázu, jednu z najväčších stránok na internete. Dočítate sa v nej aj o Berte Benzovej, ktorá keď testovala prvé auto, tak ju ľudia mali za bosorku. A witch! A witch is coming! Ešte aj ten slávny Elvis Presley, král rock'n'rollu, jeden z najznámejších spevákov všetkých čias, dokonca aj sám malý Forrest na jeho pesničky tancoval. No tak aj toho Elvisa kritizovali za to, ako škandalóznu hudbu hrá, ako tancuje, aký zlý vplyv na mládež má, že je v tom príliš veľa nahotiniek. Proste pamätajte, že čokoľvek, čo spravíte, video natočíte, príspevok napíšete, reklamu vymyslíte, kľudne aj keby to malo byť najnovšie pokračovanie Avatara, vždy sa nájde niekto, komu sa to nebude páčiť. Týmto ináč pozdravujem Gaba Živčaka, jedného z najznámejších slovenských tvorcov, ktorý mi aký krásny komentár nechal. Keď sa niekto pod môjim videom pýtal, že ja nechápem, prečo nemáš viacej videní a sledovateľov, Filip, tak Gabo mu to vysvetlil. Lebo veď to nerobí dobre, nevidíš to? Snaží sa robiť živé akčné videá, ale skôr to pôsobí trápne. Nemá chalan charizmu. A ďalej, čím budete väčší, čím tú vašu tvorbu uvidí viac ľudí, tým viac aj tej negatívnej spätnej väzby dostanete. Je to až taký fyzikálny zákon, akože keď svieti slnko, tak vám bude teplejšie. Preto ak aj vám niekto na budúce bude nakladať, tak sa z toho vlastne tešte, lebo je to znak toho, že rastiete aj číslami a aj osobnostne. Vlastne naopak, takáto kritika je super v tom, že ma to vždy prefacká a vráti naspäť na zem, keď si náhodou začínam myslieť, že som nejaký pupok sveta. Viac pokory ešte nikdy nikomu neuškodilo. Je super v tom, že vás to stále nutí zlepšovať sa, naučiť vás zvládať nepríjemné situácie, keď o nič nejde. Že keď ste aj urobili niečo zlé, tak si na to na budúce dáte o to väčší pozor a všetko ostatné, čo vytvoríte, bude odteraz už navždy lepšie. Tí hejteri vám teda v skutočnosti zlepšujú vašu tvorbu, o to skôr vám diváci budú dôverovať a algoritmy vás odporúčať. Ak chcete vedieť, ako zvládať kritiku, tak sa prihláste do našej tvorcovskej komunity. Presne toto tam totiž riešime v našom desatore tvorcovských prikázaní, konkrétne v tom 8. A aj keď je to platená členská komunita, tak urobíme výnimku a to prikázanie práve teraz odomýkame pre všetkých, ktorí sú zvedaví, ako si s tými vašimi živčakmi poradíte. Choďte na web, zaregistrujte sa a môžete si to tam pozrieť zadarmo. Elvis v našej komunite nebol, ale ten sa s hejtom vyrovnal ešte lepšie. On na ňom zarobil. Jeho manažer totiž predával nielen tým, ktorí speváka milovali, ale aj tým, ktorí ho neznášali, ktorí by si nikdy v živote žiadnu mikinu, alebo šiltovku, alebo platňu nekúpili. Ja ťa nenávidím! Dal preto natlačiť série odznakov, ktoré si hejteri mohli takto pripnúť na tričko, že neznášam Elvisa. Elvis je kretén! V showbiznise, keď sa živíte predajom reklamy, darčekových predmetov alebo vstupenkami na koncerty, tak tam naozaj platí, že aj zlá reklama je vlastne super reklama. Ak teda tvoríte, tak vám prajem jediné.
Máte veľa hejterov. Zároveň však musím dodať, že na budúce, keď aj vy budete chcieť voľakoho ohejtiť, zosmiešniť, šikanovať na verejnosti, tak sa zamyslite, či nie je lepšie kusnúť si do jazyka. Nikdy totiž neviete, ako veľmi sa ten druhý s tým natrápil, koľko času tomu venoval, kde v tej svojej ceste on je. Nech náhodou váš jeden ostrý komentár, na ktorý za 5 minút zabudnete, nepodupe kariéru nejakého nádejného umelca, tvorcu alebo budúceho Mr. Beasta. Ten je dnes síce najväčším youtuberom na planéte, ale pozrite sa, ako začínal. Zo školy ho vyrazili, mame to zatajoval a dnes ho hejteri hejtujú, lebo si myslia, že to je nejaký syn arabského šejka a preto má prachy, aby náhodným okoloidúcim rozdával všetky tie domy, superšportové autá a milióny dolárov.